Túto reláciu vám prináša Bubo, lovci zážitkov. To je celkom zaujímavé, že si vlastne národ odhlasuje v parlamente, že ich jazyk je len vlastne dialektom iného jazyka. Do Podnesterska pri prechode cez hranice dostanete 12-hodinové vízum. Toto vízum je na sekundy presne, že kedy máte vlastne sa vrátiť z tejto separatistickej republiky. Moldavčanky sú jedny z najpohľadnejších žien na svete. V dnešnom rozprávaní opäť zavítame do krajiny, dalo by sa povedať, tzv. postsovietského regiónu alebo do jednej z postsovieckých krajín a to Ukrajinové Moldavsko. Toto je región, ktorý dovolím si tvrdiť dosť sedí alebo najviac sedí môjmu kolegovi Martinovi Lipinskému, ktorý je tu dneska znova so mnou. Čau Martina. Ahojte. My sme už spolu rozoberali niektoré postsovietské krajiny a viem, že ty toto aj vo voľnom čase tak nejak sleduješ a aj tieto krajiny navštevuješ, chodíš sa aj na naše zájazdy. Čím tebe tieto krajiny alebo tento región nejakým spôsobom učaroval, dá sa povedať, alebo čím ťa zaujal? Ako nechcem povedať, že ma úplne že nejak učaroval alebo nejak očaril. Je samozrejme zaujímavý, ale zaujímavý je hlavne z toho hľadiska, že je to región, ktorý je veľmi blízko ku Slovensku, ktorý nie, nie je až taký vzdialený, preto by nás malo zaujímať, že čo sa tam deje, lebo nás to môže veľmi rýchlo a jednoducho ovplyvniť. A ďalšia vec je, že malo to veľmi podobný osud, teda aspoň v posledných 100 rokoch, v poslednom storočí, uplynulom storočí. To malo veľmi podobný osud ako Slovensko, ale momentálne je Moldavsko niekde úplne inde a Slovensko je tiež niekde úplne inde ja by som si dovolil poznamenať, že na ale to už sa dozvieme počas toho rozprávania. Aké máš, dajme tomu, nejaké bizarné zážitky, alebo možno, že z tejto krajiny? Akože celá krajina, celé Moldavsko, tak súčasťou Moldavska je Podnestiersko. Podnestiersko je separatistická republika, ktorá je funkčná, respektíve ešte stále existuje, hlavne vďaka Rusku. Je to úzky pás územia medzi ukrajinskými hranicami a riekou Dnestier. Žije tam zhruba nejakých 400 tisíc ľudí. Je to doslova, že skanzen komunizmu. Mm. Že ak chce, ne, ne, netreba ísť do Severnej Korei, ale tu naozaj je to vzdušnou čiarou, možno nejakých 500 alebo 600 kilometrov od Slovenska, sa tu nachádza tento skanzen komunizmu. Kosáky, kladiva, sochy Stalina, sochy Lenina, čiže všetky také tieto symboly, normálne, že také brutalistické stavby, architektúra, že podpísalo sa to na veľmi veľa aspektoch. A ide to ruka v ruke aj s takými bizarnými zážitkami, napríklad prechod cez hranice do Podnesterska, že pri prechode do, cez hranice dostanete 12-hodinové vízum. toto vízum je na takej vytlačenej kartičke, dostanete na sekundy presne, že mm -hmm. kedy máte vlastne sa vrátiť z tejto separatistickej republiky. A je to celkom také bizar, že je to vlastne krajina ktoré je uprostred vo vnútri inej krajiny. Čiže vy musíte prejsť cez jeden checkpoint, potom prejdete cez most, cez tú rieku Dnester, prejdete cez ďalší checkpoint a na každom checkpointe je vždycky nejaký zamaskovaný, nejakí vojaci sú tam, nejaké armádne vozidlo a takto mieria jeden na jeden breh, druhý zase na druhý breh a takéto jednotky sú tam. Čiže toto je celkom taká bizar hranica uh -huh. že do štátu, ktorý vlastne neexistuje, respektíve neuznávame ho. Uznáva ho len ďalšia trojica ďalších neuznaných území, čo je Republika Arcach, čo je Náhorný Karabach, Abcházsko, to je región v Gruzínsku a takisto Južné Osecko, čo je tiež región. To je pekné, ako sa navzájom uznávajú. Je to veľmi pekné, dokonca chvíli ich uznávalo, myslím, že nejaké Nauru, pretože Rusi im dali dotáciu nejakých rádovo, myslím nejakých 50 miliónov dolárov, ale potom zase zmenili svoje rozhodnutie, uh -huh. Neviem, že či dostali zase od niekoho iného dotáciu. A taká, taká žabomyšia vojna. A Nikaragua zvažuje, že ich začne uznávať. Uh -huh. Čiže okay. naozaj, že veľmoci, svetové veľmoci. A ešte taký bizar je, že túto hranicu musel prechádzať aj Real Madrid futbalový klub. Čiže tí futbalisti le, museli sa dostať nejako na domáci štadión šerifu Tiraspol. A myslím, že 2021 to bolo, že keď hrali Ligu majstrov a mali v mm -hmm. skupino, skupinovej fázi aj Real Madrid. A dokonca, keď hrali v Španielsku, tak vyhrali. A porazili Real Madrid 2-1. A oni tieto separatistické republiky majú aj vlastné mestro, ste spomínal. myslel? Majú vlastný turnaj týchto neuznaných štátov, ale tak to je také, že tam sa môžu naozaj zúčastňovať také krajiny, že čo nám pomaly ani na rozum neprídu, práve toto Abcházsko, Osecko, Karabach sa tam účastní, čo sú ešte také neuznané separatistické republiky. Kašmír možno si tam pôjde zahrať. Podkarpackáru si tam možno niekedy zahrá, alebo... Dobre, nechoďme do tejto debaty asi. <laughs> no dobré, a prečo by tam mal turista ísť? Čo je tam také, že, že dostaneš tie 12-hodinové víza, a na čo ich využiješ? Čo si tam ideš pozrieť? Ideš si pozrieť, odporúčam tam ísť všetkým, ktorým strašne chýba nostalgia za tým predchádzajúcim <laughs> režimom, alebo tých, ktorí sa silou mocou chcú obrátiť smerom na východ, čo sa týka toho mm -hmm. smerovania zahranično politického. My, my sme apolitická organizácia, respektíve apolitická firma, ale poďte sa pozrieť, že kam chcete patriť, že či chcete žiť podľa nejakých západných štandardov, západných mm -hmm. noriem, alebo či chcete patriť do skupiny týchto krajín, ako je nejaké Albánsko, Macedónsko alebo Moldavsko s Bieloruskom. Keď sme sa rozprávali pred nahrávaním, tak si mi spomínal aj veľmi zaujímavú menu, ktorú má Podnestersko. Áno, oni majú vlastnú menu, Podnesterský rubel. E, sú to také peniaze, ktoré vyzerajú ako také detské peniaze z monopolov. <laughs> sú to malé bankovky, ale tie mince, tak oni majú plastové mince. Am. Čiže to sú jak brnkatka na gitaru, alebo také žetóny do vozíka. Že keď, neviem, aj, pred nejakým obchodným nákupným centrom do vozíka a ja som reálne chcel spraviť scénu v potravinách, keď mi to vydali. A... Oni majú každá iný tvar tá minca každá má iný tvar a je to aj podľa toho, že aká je to nominálna hodnota, že aby aj slepý vedel, že akú má mincu momentálne v ruke. A je to 1, 3, 5 a 10. A je to akože perfektný suvenír. Že to nezoženie asi skoro nikde na svete. Ale my si hovorili aj zaujímavosť, ako, ako vymizli z obehu, pretože si ich práve turisti berú. Presne tak, <laughs> presne tak, že je to suvenír, je to lákadlo. Dokonca na eBay sa to dá kúpiť a mm -hmm. je to akože o dosť drahšie, než je reálna nominálna hodnota tých peňazí. Ale tie podnesterské sú vám reálne mimo tej krajiny, mimo toho územia úplne, že na dve veci. Na dve veci ako suvenír a na nič. Presne tak. Dobre, a čo samotné Moldavsko ako také? Tam potrebuje našinec alebo slovenský alebo český turista potrebuje nejaké víza alebo nejaké povolenia? Nie, stačí mať platný cestovný pás a s tým sa dostanete normálne do Moldavska. Do samotného Kišineva, čo je hlavné mesto Moldavska, tak lieta veľmi málo spojov, tak môžete využiť niektoré z letísk, ktoré sa nachádzajú v Rumunsku, že tam je celkom dobrá dostupnosť a tie hranice nie sú až také uzavreté, ako by sa mohlo zdať. Ale pripomeniete si, že chvala Bohu za Schengen. Uhum. A ty si mi spomínal, že si tam, myslím, aj z Odessa si si tam odskočil. A Čo je, ale to je neďaleko. Nie je to ďaleko, akože momentálne je situácia taká, no, aká je, ale za bežný okolo si dá sa ísť aj z odesi, ale z Ukrajiny už sú priame hraničné prechody do Podnesterska sú zavreté, čiže sa musíte dostávať tou južnou trasou, uhum. čiže vlastne musíte obísť Podnestersko, aby ste mohli vojsť do Moldavska. a nie je to nič dramatické, je to úplne bežná trasa. No a za určitých okolnosti asi aj celkom dostupné Moldavsko vlastne aj autom, že vlastným vozidlom sa tam dá celkom Áno, nevícť. len treba mať nejaké poistenie navyše, volá sa to ľudovo, že zelená karta, tým, že Moldavsko nie je ani súčasťou Európskej únie, ani Schengenu, takže preto. Moldavsko by sa dalo nazvať aj krajinou vína, alebo minimálne je to región, kde podľa všetkého historicky víno sa začalo vyrábať, ale odkiaľ víno pochádza. Je to tam aj cítiť v regióne, keď tam cestuješ, je táto krajina o víne? Mnohí ľudia si myslia, že Moldavsko je krajina, ale nejaké územie, ktoré v princípe len vyplňa, vyplňa, nejakú medzeru medzi Rumunskom a Ukrajinou. Ale nie je to pravda, že síce je to taká nie z úplne najlepším renomé krajina, ale má čo ponúknuť, čiže stojí to určite za návštevu, ale dovolím si tvrdiť, že pred skúsenejších cestovateľov, že, ktorí už hľadajú niečo, niečo špecifickejšie alebo že chcú naozaj vidieť niečo odlišné. Je to naozaj, že krajina vína, to je vlastne celý ten región okolo Čierneho mora, by sa dalo povedať, že celkom vhodný a praje práve tým, tomu viniču. A nie je to len víno, sú to, je to samozrejme aj nejaké brandy a mm -hmm. potom také kvázi koňaky, tým, že koňak je originál iba z Francúzska. Potom ešte Armeni dostali čiastočnú výnimku na to, aby to tiež mohli pomenovávať koňak. A v Moldavsku je tiež táto vinárska tradícia, celkom bohatá zastúpená. Dokonca tam majú že rekordne veľké vinné pivnice. Najdlhšie, áno. Najdlhšie aj po tom množstva fľaš, ktoré sú tam schované, že mm -hmm. sa ráda, že rádovo na 100 tisíce. Mm -hmm. Myslím, že aj až nejaké že rekordy sú, že cez, cez 2 milióny, že v tých najhojnejších časoch, že keď tam zaflaškovali dostatočné množstvo alkoholu a tam sa dá ísť. Samozrejme, že nie do celého komplexu, ale len časť, kde sprístupne na preverenosť, ale dá sa tam ísť keď vidím tie fotografie, tam by som chcel mať tak mesiac domáceho väzenia. A, a potom by si sformuloval možno nejakú svoju obhajobu. <laughs> Každopádne to vyzerá naozaj veľmi malebne a, a zážitkovo. A čo môžu, že nejaké jedlo alebo niečo k tomu vínu, čo je také charakteristické pre tento región. Tá Alby kuchyňa nie je až taká vzdialená oproti našej kuchyni, ale možno niektorí poznáte takú kukuričnú kašu polenta z Rumunska, uh -huh. takže niečo podobné jedávajú aj Moldavci. Tam sa to volá, že mamaliga, čiže je uh -huh. to niečo podobné, ale trošku iné. Samozrejme, každý to pripravuje trošku inak. Samozrejme, šašlíky, mesa na rôzne spôsoby, to je tiež súčasťou tejto gastronómie. A potom samozrejme ten alkohol. Hlavne tie <laughs> vinné destiláty, niektorí to poznáte pod názvom Rakia, takže niečo podobné, uh -huh. tieto domáce, domáce pálenky robia aj Moldavci. Bolo to tam vždy, alebo je to pozostatok Sovietskeho zväzu? Bolo tam vždy, lebo keď sa pozriete aj na mapu, tak Moldavsko je na takej krížovatke, či už z východu na západ alebo zo severu na juh, čiže je to taký mix kultúr, čiže tie, aj tá strava sa tam priniesla z rôznych kútov a veľmi sa podobá aj na tie susedné regióny. A tento mix kultúr sa neprejavil iba v gastronómii, ale aj v genofonde. To znamená, že Moldavčanky sú jedny z najpohľadnejších žien na svete. Trošku sa ešte vrátim predsa len k tej strave a chcem sa spýtať na to, keď sa tam darí viniču, darí sa tam aj nejakým iným plodinám, nejaké zelenina, ovocie. Před celkovo je Moldavsko polnohospodárskou krajinou, uh -huh. je to rovina. Je to naozaj, že kamzik, bratislavský kam, kamzik, čo má cez 400 metrov, by bol najvyšší vrch Moldavska. Čiže to je jedna obrovská polnohospodárska krajina. Každú pôdu, každú zem sa snažia nejakým spôsobom obhospodárovať. Čiže pestujú zeleninu podobnú ako u nás, ale napríklad z ovocia tak, také tropickejšie granátové jablko tam majú. Uh -huh. Čiže to veľmi pravidelne aj taký ten pouličný street food, že zlisovaná šťava z granátového jablka, tak to je tam hlavne vtedy, keď to je dozreté začiatkom jesene, tak vtedy toho tam majú naozaj veľa. Mne by ešte zaujímalo, aj keď sme už sa o tej doprave bavili, ale možno taká infraštruktúra krajinou, že pokiaľ ju niekto chce vidieť po svojom, alebo sa tam vyberie napríklad vlastným autom, či neriskuje, že príde o podvozov, ako tam vyzerajú cesty, ako tam vyzerá infraštruktúra? Cesty v hlavnom meste sú celkom dobré, tam by reálne nemal byť nejaký zásadný problém. Horšie je to na vidieku, že hlavne tie tranzitné cesty, tak sem tam sa môže vyskytnúť Poriadny kráter, že ktorý, že nie, že o podvozok, ale koleso tam sem, tam človek môže nechať a samotná doprava po meste, respektive po krajine, najideálnejšie si zaplatiť nejakého taxikára, a ten je vás ochotný voziť po celej krajine mm -hmm. Hej, a tie ceny sú naozaj také, že sa to oplatí. Potom fungujú samozrejme maršrutky. To som sa chcel opýtať, že keď sme <laughs> spomínali zatiaľ v každom rozhovore našom, takže tiež tam fungujú. Fungujú tam maršrutky. Kto neviete, čo, čo je maršrutka, tak je to vlastne mikrobus, ktorý nechodí podľa žiadnych grafikonov, respektíve ak chodí, tak je prekvapený aj samotný vodič, že chodí podľa nejakého grafikonu a princíp je taký, že odchádza z autobusovej stanice alebo z nejakého toho zhromaždiska vtedy, keď sa zaplní ten autobus a môže vyraziť a už je to vlastne rentabilné. A takéto, tak toto je vlastne náhrada za nejaké súkromné spoje, diálkové linky uh -huh. a podobne, čiže takéto maršrutky. Vlaky dajme tomu, keď je to rovina. V rámci sovietského priestoru tak vlaky mali veľmi také honosné postavenie, také prednostné postavenie. A či už Tiraspol alebo Kišinio, tak je tam potiahnutá uh -huh. aj kolajnica. Je to širokorozchodná kolejnica, kolajnica, čiže tie spoje sú viac orientované smerom na východ už sú tam rôzne projekty naplánované, že to nejako prepojiť aj s Rumunskom, aby sa napojil na tú európsku železničnú sieť, ale je to naozaj veľmi pomaly. Povedzme si niečo aj o úrovni ubytovania, pretože napríklad absolútne netuším, čo by som mohol čakať od Moldavska, alebo kde sa tam dá, ako ubytovať, aké sú tam nejaké štandardy, čo tam človek môže očakávať. Tá rozmanitosť kvality ubytovania je naozaj veľká, ako sa na postsovietský priestor naozaj uh -huh. patrí. Sú tam od najluxusnejších a najprestižnejších hotelových značiek, ktoré ponúkajú aj pochopiteľne trošku drahšie ubytovanie až po tie najlacnejšie nejaké ubytovania na súkromí, latrína, okay. bez teplej vody. A body. kto to aj využíva? turisti to využívajú? Či to je pre domácich, ktorí dajme, tomu cestujú a potrebujú? Ťažko povedať. Podľa mňa je to aj pre dobrodružných cestovateľov, možno pre nejakých takých, že skromnejších cestovateľov, ktorí chcú aj dobrodružstvo a samozrejme chcú aj trošku ušetriť. Predsa len na tom ubytovaní ste len v noci, keď potrebujete prespať. Hej, a inak celý deň idete niekam spoznávať krásy tej krajiny a možno je tam ďalší argument, že nechcú len tak voľne v poli niekde stanovať, tak radšej si zaplatia takéto nejaké súkromie. No a zároveň takéto ubytovanie je samozrejme ďalším dobrodružstvom. Potom. Presne <laughs> tak. Keď spomínaš ceny, tak najmä tomu tie luxusnejšie hotely, sú tam pre nás dostupné tie ceny? alebo je to. Jasné, samozrejme, je to pre nás Čiže dostupné. naši Čiže dovoliť aj že luxusné ubytovanie? Áno, je to jedna z tých krajín, kde si aj priemerne zarábajúci Slovák môže tak povedz, vyhodiť z <laughs> Ako tam vyzerá taká špička, taká sezóna, že je tam naozaj veľa turistov, alebo je to skôr ešte krajina neobjavená, skôr taká špecialitka? Je to ešte neobjavená, že to sa nedá porovnať. To nie sú také, že davy čínskych turistov alebo niečo podobné. Ano. Skôr sú to ešte také hľúčiky z vedavcov. Uh -huh. To je podľa mňa taká charakteristika toho návštevníka, kto príde do toho Moldavska. Dosť často sú to možno takí ľudia, ktorí sa vyskytli niekde v okolí, či už v Odese alebo v Rumunsku. A keď už sú tak blízko, tak už pôjdu do toho Moldavska kvázi si odškrtnú ďalšiu krajinu. A tým, že tam je aj to Podnestersko, tak je to vlastne taký nádych exotiky, že navštíviť krajinu, ktorú nikto neuznáva. Uh -huh. A ako sa tieto krajiny obe, dajme tomu aj Podnestersko, aj Moldavsko samotné stavujú k turistom? Veľmi pozitívne. Oni ich vnímajú, že to je niekto, kto priniesol peniaze. Uh -huh. Chcú im ukázať, že už sú trošku niekde inde, že už je to bezpečný región. Predsa len tam je trošku pošramotená povie, že v 90. rokoch tam bola vojna, tak sa vlastne osamostatnil ten, to Podnestersko. A momentálne oni chcú hlavne, aby prichádzali tam tí ľudia, nechávali tam tie peniaze. Časť Moldavska chce patriť smerom na západ. Európska únia im aj vyšla v ústretí, že už nepotrebujú víza, keď cestujú do Európy, mm -hmm. späť do Schengenu, teda aspoň na turistické účely, ak idú pracovať, tak to je stále trošku komplikovanejšie pre nich. A je to vlastne taký súboj medzi tými jednotlivými svet, svetmi východ versus západ, pretože po Dnestersku napríklad všetko patrí, všetko sa volá šerif, akože každé potraviny, je strašne veľa potravín sa volá, že šerif to je proste nadnárodná firma, patrí to nejakému oligarchovi a jemu patrí aj futbalový klub, ten sa volá že šerif Tiraspol, železnice sa volajú šerif, respektíve energetické firmy sa volajú tiež šerif, čiže tam je taká premisa, teda aspoň podľa môjho názoru, že keď sa Podnesterci budú mať porovnateľne dobré ako Moldavci, tak tam nikdy nepríde k nejakému znovu zjednoteniu toho územia alebo tej krajiny. Ale ak sa Moldavci zrazu začnú mať strašne dobré, alebo naopak podnesterci, tak jedni budú chcieť patriť k tým druhým, aby ich vlastne dobehli v tej Ahoj. životnej úrovni. Ahoj. Čiže je to takýto sprostredkovaný boj a uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Čiže turista, lovec zážitkov, človek, ktorý chce objavovať a chce spoznávať, tak si tu príde na svoje? Presne tak. Rady na cesty, prehliadky miest a originálne blogy spera najcestovanejších Slovákov. Každý deň nový blok nájdeš v cestovateľskom denníku Bubo. Klikni na bubo.sk lomitkoblok No, použil si slovo bezpečnosť, tak môžeme sa povedať aj tejto téme, pretože spomínal si sám, že situácia tam bola horšia, dneska teda hovorí, že je to lepšie. Je to podstatne lepšie, samozrejme Moldavsko je taká krajina, je to na periférii záujmov niektorých veľmocí, takže tie tendencie sa tam trošku tak menia. A za posledných 30 rokov tam prebehli i 4 také veľké demonstrácie. To bola nejaká snaha, aby zmenili zahranično politickú orientáciu, niekedy s väčším, niekedy s menším úspechom. Uh -huh. Hej, ale tie samotné protesty prebiehajú pokojne. Že to je niečo podobné, ako si zažilo aj Slovensko. Čiže právo demonstrovať je podľa mňa úplne niečo štandardné, niečo normálne, čo už nie je normálne, je keď to prepuchne na nejaké rabovačky a niečo podobné. Uh -huh. To v Moldavsku momentálne absolútne nehrozí, čiže to je to najväčšie nebezpečenstvo, alebo čo by sa dalo povedať, ale nie, že by vás tam prepadávali gengy a <rý> no, tak myslel, obličky, že... tak to vám naozaj nie. Ah, okay. Až takéto majú niektorí ľudia, myslíš, predsudky, že prídu o obličku? Akože <rý> <rý> mám to aj v rodine, že predsudky voči niektorým krajinám sú sú veľmi hlboko zakorenené. To áno, to poznáme všetci, ale skôr som presne myslel, taký ten pohyb jednotlivca po krajine s ruksakom, pristaviš sa pri domácich, pokecaš, pozrieš si nejaké uličky. Tak tuličky, to je úplne v pohodičke. Zádeš do vpúra. miestnej krčmy, do miestnej reštaurácie, nakúkneš do kostolíku a tak ďalej. Presne. Toto všetko sa dá úplne, úplne normálne absolvovať. Samozrejme, treba si dávať pozor na veci, nejaký drobný vreckári, to môže byť úplne hoci kde. Alebo ako pri Afrike zvykneme spomínať, že nenechávať drahý fotoaparát na palubovke v aute. To, to, je, <laughs> tiež, <laughs> to je dobrá, tiež, dobrá tiež, dobrá, rada. Dobrá rada však. No. A čo napríklad nejaký miestny jazyk, ako sa tam dá dorozumieť? Lebo starší cestovatelia, ktorí tam tomu sa učili ruštinu, tak tí v tomto regióne ju často používajú. Dá sa tam treba spochodiť tam aj s angličtinou? Momentálne je tam také vákuum, že tá najstaršia generácia, hovorí ešte po rusky, tá najmladšia hovorí už po anglicky a všetci vedia hovoriť moldavčinou. Moldavčinu si ale odhlasovali asi dva roky dozadu, že neexistuje a uznali, že to je nárečie rumunčiny, uh -huh. čiže nejaký dialekt, dialekt presne tak. A to je celkom zaujímavé, že si vlastne národ že spriek, krajina si normálne odhlasuje v parlamente, že ich jazyk je len vlastne dialektom iného jazyka. No a tým pádom terajším úradným jazykom je rumunčina? Čiže aby bolo jasné, že momentálne je úradným jazykom rumunčina. Len má nejaký ten moldavský nádych dialekt. To je aj jeden zo zárodkov konfliktu v 90. rokoch že po rozpade Sovietskeho zväzu boli v Moldavsku rôzne tendencie, že či Moldavsko sa nepripojí k Rumunsku, a to sa samozrejme nepáčilo tej minorite prevažne Rusov, mhm. etnických Rusov, ktorí žili v tej lokalite, čo dneska voláme Podnestersko, Áno. a oni nechceli, aby táto menšina, nejakých 300-400 tisíc ľudí, tak ich hlas znesilnejšie v rámci Moldavska, než v rámci veľkého Rumunska s ano. o mnoho väčším počtom obyvateľov. Uh -huh. Čiže generácia ako ja, ktorá ešte sa ruštinu učila, ale už hovorí plynule po anglicky, tak taký, tam majú dvere otvorené. Presne tak. Aj u mladých, aj u strany. a samozrejme tam je aj reč tela, že úsmevy <laughs> na všetky strany a dohodnete sa. Tak ja vždy hovorím, že úsmev je univerzálny jazyk, že to platí pri všetkom, pri akejkoľvek situácii to urobí dobrý dojem a keď sa so usmete obaja, tak sa so vždy dohodnete. Súhlasím. Mňa by ešte možno zaujímalo, aká je tam občianská vybavenosť, že keď si dajme tomu niečo zabudneš a ja viem, že ty používaš dosť také outdoorové vybavenie, že často chodíš aj liesť alebo proste venuješ sa tak trochu aj športovým aktivitám, keď cestuješ, tak si bavíš tak outdoorov, teraz keby si si zabudol nejakú vrchnú vrstvu nepremokavú, nájdeš tam už predajenie, kde si takúto výbavu dokúpiš? Dokúpiť outdoorovú výbavu nie je problém, ale ak ideš do Moldavska na kopce, tak <laughs> musíš si zobrať kopce so sebou. Presne tak. <laughs> Skôr som myslel tú výbavenosť občanskú, že či si tam môžeš dokúpiť veci, keď si nejaké zabudneš. Alebo Ako, v hlavnom meste v Kišineve veď všetko. všetko už sme v 21. Je. storočí, Jasne. ale keď budeš niekde na dedinke, tak nechcem sa nikoho dotknúť, ale v Korejovciach u mojej babky tak nezoženieš naozaj žiadne odorové vybavenie, jedine, že sa niekto na tebo zmiluje a dá ti vlastnú. Čiže mačky tam zoženieš len tie dedinské. Až tie mňaukajúce. Áno. Čiže po balice stačí úplne na ľahko a odporúčal by si, ja viem, že používaš často ruksaky a zase sa balí vám do kufra, čo je lepšie v tejto krajine. V tejto krajine treba rátať, že infraštruktúra chodníkov, že rozbité chodníky sú celkom taký, že štandard a kufor na koliečkách tam môže veľmi trpieť. Čiže ja odporúčam nejaké skôr batvošteky. Alebo nejaké tášky možno cestovné. Presne tak. Ešte keď sme pri nejakom tom balení, tak na čo by si odporúčal si nechať miesto, čo sa o telo platí doniesť? Ja by som si určite prinesol nejaké víno, možno aj nejaký koňak. Určite by som si skočil pre podnesterské mince, alebo možno že aj bankovky. Čo ešte také zaujímavé, čo sa tam oplatí si priniesť ako suvenír spomienku? Tak klasika magnetky pohľadnice, to majú vlastne na celom svete ale z Moldavska... Má ma... aj Podnestersko svoje magnetické pohľadnice? Tam ich treba naozaj hľadať. Čiže na... majú? Majú, dajú sa kúpiť buď na vlakovej stanici, <laughs> ale potom majú tam jednu destilérku, kde vlastne palia, je, produkujú koniak. Čiže tam majú vlastné magnetky a je možné, že už sa to vtedy trošku viacej posunuli a, a majú tých magnetiek viacej, kto vie. Vidíš, že napríklad magnetky nezbieram a nenosím si ich, ale podnestersku by som si asi kúpil. Škoda, že tie mince nie sú magnetické. To by boli dve muchy jednou ráno. Nalepíš magnéda, máš magnetickú? Nie, až taký. Toto problém. mi raz chcel urobiť v Egypte jeden predávač, keď som si chcel kúpiť magnetku takú kovovú a mala odlomené to, takú tú výplň, tú glazúru. To bola ako keby mapa v farbách egyptskej vlajky a červená bola odpadnutá, odlupnutá. Tak on našiel prívesok na kľúče a tvrdil mi, že mi k tomu z druhej strany prilepí magnet. A naháňal ma tam po celom trhu s tým, že to mi on tam nalepí a odsvakne to uško, ktoré bolo ako prívesok na kľúče. No, tak som povedal, že ďakujem, že takú magnetku si viem vyrobiť aj sám, že ten, ten magnet, keď už na to príde, viem nalepiť. Tak to bolo také bizarné a vtipné, to mi teraz pripomenulo si prilepiť na mincu magnet. Dobre, ale povedzme si ešte treba niečo o počasí, o takom priereze. Spomínal si, že je to región, ktorý je nedaleko od nás, že tam veľa vecí podobných ako Slovensko. Dá sa povedať, že aj počasie je tam podobné, ten celoročný prierez? Je tam podobné počasie, len má tam silnejší vplyv to, že sú bližšie pri Keď si pozriete na mapu, tak oni sú veľmi krásne odkrojení od Čierneho mora. <laughs> akože naozaj, že Úžasná práca chirka, ktorý neuvíteľná. kreslil tú mapu. Oni majú a je to také trošku sporné, či to je vlastne prímorský štát. Oni majú obrovský prístav na Dunaji a je to kúsok od toho, ako končí Dunaj, ako sa vlieva do Čierneho mora, čiže je to taký kvázi, že prímorský štát, ktorý nie je prímorským štátom a trošku to zmierňuje tú nevýhodu tej vnútrozemskej polohy a prejavuje sa to samozrejme aj na tom počasí. Tým, že to je rovinaté územie, tak tam nie sú také výkyvy teplot ako napríklad v horách alebo niečo podobné. A je to polnohospodárska krajina a vedia tam dopestovať tropickejšie plodiny než v našich zemepisných šírkach, čiže tam je tam teplejšie. Mm -hmm. a keď drsné zimy napríklad, dažďové obdobia, to je často zaujímavé našich klientov, hlavne teda tie. Tam nemajú žiadne nejaké monzúny alebo mm -hmm. nejaké extrémne výkyvy počasia. Taká zaujímavosť je, že keď v zime nasneží, tak oni odhrňajú sneh až v noci. Oni cez deň iba posipujú uh -huh. a potom v noci vyčistia naozaj ulice, že som bol sám prekvapený, že podobným štýlom funguje aj napríklad Kanada v Toronte a podobne, že oni nechajú to napadať posypujú to, aby sa tu potom dalo aj odpratať, aby to nebol taký ten hustý, namrznutý sneh, s ktorým uh -huh. sa už nič nedá pohnúť a v noci to pekne všetko odpracu. Majú také rôzne plochy, napríklad v Kanadisti majú aj obrovský problém, že vo Vancouveri za Vancouverom majú to, normálne, že už vznikol ladovec Hm. ktorý sa proste topí celé leto, aby tam mohli zase v zime odložiť zase ďalší sneh a ja. hladovec pokračuje. To, keby ho vyvážali do oblasti, ktoré bojujú s oteplovaním... Presne ako, že uhlíková stopa obrovská a <laughs> užitočnosť minimálna, ale cesta by to bola. No to by bola tiež pekná téma do toho nášho podcastu o zbytočných projektoch, ktorý sme si raz slúbili, tak by sme tam mohli dať aj návrhy na ďalšie zbytočné projekty. No. Jedné z nich by bol, mohol byť vyvážanie odhrnutého snehu do oblasti, kde sa topia jedna jeden z takýchto projektov, teda nechcem povedať, že zbytočných projektov, a že keď už sme pri tých projektoch, tak Bubo samozrejme sa snaží pomáhať v rôznych častiach sveta, ale slo toto je zaujímavé, že čo sa týka Moldavska, že Moldavsko bola dlho jediná krajina v Európe, kam sme posílali humanitárnu pomoc. Uh -huh. Som tiež absolútne netušil, až keď som bol v Kišineve, tak tam som býval u chlapíka, ktorý pracuje na veľvyslanectve a práve koordinuje túto pomoc. Uh -huh. Hej, čiže Slovensko aktívne pomáha v Moldavsku. Teraz už nie je jedinou krajinou, kam posielame humanitárnu pomoc, posielame východnému susedovi na Ukrajinu. Je to skôr o takých infraštruktúrnych veciach, že je tam škola, ktorá nemá tečúcu teplú vodu, tak sa vyzbiera uh -huh. nejaká dotácia alebo zoženie sa dotácia a veľvyslanectvo by malo dohliadať, aby tie finančné prostredky boli použité tak, ako majú byť použité. Samozrejme je to spojené s veľkou byrokraciou, ale zase keď človek vidí, že to tam naozaj niekomu zlepšilo kvalitu života a potom má menšiu potrebu prísť do Európy, že potom to zase tiež vie zbudzovať vášne v našich zemepisných šírkach, takže lepšie je, keď sa pomáha priamo na mieste, Určite. než keď sa dá na pochod polka krajiny. Určite. Každopádne Modľavsko vyzerá byť veľmi zaujímavou krajinou a práve takto k záveru by si nám mohol zhrnúť, čo všetko sa tu oplatí vidieť, alebo aké miesta navštíviť, alebo... Či už ide o miesta, ktoré uvidíme my počas nášho zájazdu, alebo keď som niekto by vyrazil po svojom, že čo odporúčaš nevynechať pozrieť si, Je to pre milovníkov rovina tých terénov, je to pastva pre oči, že kopce sú tam naozaj že minimálne. Nachádza sa tam, najvyšší bod je 430 m, čiže bratislavský kamzik je vyšší. Je to také územie, ktoré, na ktorom sa nenachádzajú nejaké úžasné hrady alebo pevnosti. Sem tam sa samozrejme niečo také nachádza. Skôr je to krajina rôznych kláštorov a takýchto náboženských stavieb. Hlavné mesto, tam je veľmi také odzrkadlenie tej komunistickej architektúry, taký ten brutalistický štýl, uh -huh. čiže hrubé múry, také neúplne najestetickejšie stavby, ale podľa mňa to celkom je zaujímavé na to, aby ste to videli. A pre Čo mňa, Proti Petržalke? Petržalka je fajn, mne tá. sa ešte páči. Hej. Petržalka si prechádza úplnou renesanciou v porovnaní napríklad s de nejakými 90. rokmi, že aj bezpečnosť sa úplne inde posunula a zelen sa tam postupne revitalizuje. Čiže mm. Petržalka ide správnym smerom, ale podľa mňa by vedela ísť aj, aj rýchlejšie. Správnejším. Presne tak. Dobre, no Dobre, čo sa týka ďalších vecí, že čo by ste mali našiť, tak ochutnať vínka, či už si urobiť nejakú zachádzku do pivníc z Guinnessovej knihy rekordov, že kde majú tie rekordné počty uh -huh. fľaš a samozrejme tých vinárstiev a nejakých tých usadlostí, že kde vyrábajú vínko je, je množstvo, čiže nejaká ochutnávka, tieto gastrozážitky. Ďalej by ste mali ísť do toho Podnesterska, len to Podnestersko je proste ošemetný región, že, ktorý nikto neuzná, čiže keď sa vám tam niečo stane, stratíte doklady, tak vám nikto nikdy nepomôže. mm ja že nikto nikdy, ale je to potom na dlhé lakte. Je to taký región, že kde sa dá všetko vybaviť, keď máte dostatok financí. Mhm. Ďalej, pekné suveníry si odtiaľ môžete doniesť a je to lacná destinácia, čiže si ju viete užiť Naozaj, že naplno, plnými dúškami. A oni tam robia, treba z niečo ako u nás je vína, cesta, že vieš ísť po nejakých vinárstvách a ochutnávať nejaké takéto festivaly vína alebo takéto niečo. Festival vína sú, sú nejaké hody, uh -huh. ale že nie sú také, že víne cesty, že by sa dohodli zatiaľ. Je možné, že si to vieš zorganizovať sám, uh -huh. to si vieš určite, a respektíve sú jednotlivci, ktorí ti to vedia tiež naplánovať ale nie je to ešte tak rozvinuté ako v našich zemepisných šírkach. No keďže ja sa považujem za lovca zážitkov a myslím si, že dneska si ma celkom navnadil, tak keď najbližšie budeš plánovať nejakú cestu, či už do Moldavska alebo do podobnej krajiny... Tak ti pošlem fotku. <laughs> tak týždeň po. A ja sa ti pekne poďakujem, že si ma zavolal. A tiež to potom zavolám do podcastu týždeň potom, ako ho nahrám s niekým iným. <laughs> no, platí, dohodnú. tak sa vidíme na budúce. <laughs>